aby to nevyzeralo ako nemý film, tak toto je z našej jesennej prechádzky na Elk Mountain, čo je asi hodinu od nás. A je to tu, tak je to neskutočné. Deň sa vydaril. Tá ľadovcová hora, to už je Amerika, teda United States, a volá sa Baker. Vás to asi moc vidieť nebude, lebo idem do slnka. X väčšine so mňou. Aby sme vedeli trafiť späť k autu. X, go. Ten strieborný pásik, ak ho bude vidieť, to je Chilliwack River. Zaklukatý tým údolím a tam vzadu, v takom opare, ja to skúsim nazumovať, to sa volá Cultus Lake. Tam niekedy chodíme v lete si zaplávať. Veľmi pekné a teplé jazero medzi horami. No. Teraz sa pozriem, kde som nehal teda našich. Sami, tam je ten vták, čo žere z ruky. To sa není pravda, toto je jediný vták, ktorému keď otrčíš. Nemáte niečo, že by som mu dal? Máš volačo? Daj kúsok. To chce sendvič. X, come here. X, come here. Come here. Come on. Lazy bastard. Huh? Stay. No výborne. Ja si myslím, že